Takže ahoj, já vás vítám u mého nového videjka, kde si zahráme mapku Mine Evolution, takže poďme na to. A ta mapka je úplně prepracovaná a bombasticko dobrá, takže dúfam, že sa vám táto sérika bude páčiť. Vrhám, akože chcem z toho spraviť nejakú dobrú sériu, preto omlouvám sa, že mám skin, ale budem si teraz niekedy kupovať originál Minecraft, takže už budem mať skin, sa na to teším a vlastne táto mapka spočíva v tom, si zapínam zvuky, tak aby ste to počuli, lebo táto mapka vlastne spočíva v tom, že my ťažíme do jedného bloku a potom dostávame nové krompáče a takto. Tu je upgrades, tam máme, toto hážeme veci, áno, nám to upgradene. Potom tu máme, kde to je, potom tu máme, že helpers, a tam máme akože helperov. Ja ešte máme žiadnych otvorených, ale sa nám bude postupne otvárať a vlastne my budeme vlastne môcť rýchle sa nám to bude ťažiť a samé nám to bude ťažiť. Teraz som dostal kamenný krompáč, takže nám to bude lepšie ísť. Môžeme vidieť, že ide to rýchlejšie. Aha, a dostal som helpera nejakého. On by mal stať až 50. A ja si asi snížim grafiku čanky. Takto, lebo mi to nejako... No, už neseká veľko. Neviem, prečo mi to seká, že mi nikdy Minecraft nesekal. Omlouvám sa, že to musím nastaviť, ale je to zdravé. Tak. No, ja sa s ním potom pohrám o screame. Musíme na tedy prežiť s takýmito troška menšími lagami, ale to zaujímavé, že mi Minecraft nikdy nesekal. No, nevadí. Takže určite to bude nejaká séria mini. Takže nejakých 4 diely, 5 dielov, 6. Takže tak. A my si ideme sem do helper. A tu máme helpera. 50 stone a 1. A toto je už tento helper. Čiže tento je taký ten prvý. A môžeme vidieť, kde nám to iba po jednom. Že máme iba jedného a ide nám to úplne pomaličky. Takže to chvíľku dám postačím. Potom budeme mať úplne mega dobrý krompáč. Strašne rýchly budeme držať. A bude to úplne jak raketa. Čo som pozeral, tú mapku bola strašne dobré ohlasy a vytvorili ju 6 ľudia. Keď si to aj pôjdete na fórum Minecraft. Táto mapka bude určite popisku videa a ja si to tu skúsim ešte ponastavovať a ja to strihnem a uvidíme sa za chvíľku. A tedy sa majte. Takže som späť, už som to ponastavoval a môžeme vidieť, že padá ten stone. Je to úplne mega, že ak to padá dole. To mi úplne páči proste. Že 1 plus 1, to mi to pekne ukazuje. Takže dáme to do tých 100 a pôjdeme si našporiť na akože kúpiť ďalšieho našeho helpera, aby nám to zase išlo. Net smelter. Aha, máme iron krompáč. Tu máme. A vlastne my si kúpime 2. Koľko ich mám? 3. Dobre. A tu je napísané, že lze rozdeliť kamen, neviem. Takže my ideme ťažiť. Potom poďme do toho upgrades a už nám to pekne ide. No nejak to ide pekne, takže dáme si asi minimálne do 8 power ups. Aha, máme teraz akože lepší. Skúšame. Aha, nie, tento máme na to upgrades. Čiže my si poďme upgrades. A tu máme do toho čierneho. Tento asi teda nejde. Ale sem. Ani sem, no poď sem holka, poď. Neviem, ale niekedy to nejde, niekedy áno. A dostali mi ďalšieho helpera. A tento ide? A ide, to ide. Ale by to malo ísť takto, hodím to do toho. Neviem prečo to nejde, ale... Aha, už to zobralo, dobre. Takže už to zobralo. To sa nám možno ako nejaký krompáč vráti a možno to pôjde až dvojnásobne, takže mal by sa nám nový helper. Takže my si dáme helper, áno, tu je to. 250 iron, takže 250 stojí. Takže my si na ňu zašporíme. Aby sme mali akože čo a ako. Takže teraz by som chcel povedať nejaké info, takže budem natáčať vo Full HD videa a toto video bude určite vo Full HD, lebo našiel som program a aj tutoriál ako natáčať vo Full HD, či sa máte na čo tešiť, že už budú videa aj vo Full HD, nie len HD. Podľa mňa nie je to nejaký veľký rozdiel, ale aj tak, aby to bolo kvalitnejšie. Takže máme 250. A máme ďalší kromp. Ukáže, skúšame. Aha, takže to je zase musíme to vlastne hodiť do toho upgrades. Poď holka. Nejde. Ešte raz. Nejde. To tu musí niekedy, neviem prečo, ale niekedy to nechce zobrať.
lebo to ešte len akože táto mapka je beta verzii. Ale toto mi nejde do hlavy, že prečo to nejde. Parkour, vole. Nejde to, dobre. Takže, ale musí tam ísť hodiť, ak to nie je možné. Poď. Tak necháme to tu zniť, no, čo na to poviem. Alebo, no tak to berme a potom sa sem vrátime. Takže dáme si my vlastne toto. A tu budeme mať ďalšieho helpera. A čo sa na to dostal? Power-ups, collector, dobre. Takže dáme si toto. A kúpime si, koľko tých máme ešte len 3, tak si troška týchto nakúpime, bláznou. Máme ich 4. Ale prečo mi to nejde? 7, 9. Tak, teraz nám to už pekne bude fíčať. No ak nám to pekne ide, tam máte napravo banku a tá nám to pekne ukazuje, že ako to ide. Takže to je fakt mega. Takže už nám to ide celkom dosť dobré a našporíme zase 250 a zase tam vrátime. Ale fakt je to mega mapka, ty vole, takúto mapku som fakt ešte nevidel. Takúto premakanú. Takže určite z toho tu bude nejaké 4-5 dielov, aby sme dostali aspoň do toho predposledného helpera, alebo tak. Ak sa vám toto fakt, táto séria bude páčiť, tak to poviem celé prejdeme. Takže ja sa vám toto videjko určite bude páčiť, zanechajte určite like, lebo mňa táto mapka akože ohromne baví. A ja vás nemôžem natáčať len akože bez vás, že vás len mňa to baví, takže máme ich 3 už. A proste fakt nemôžem, len aby som to ja natáčal. A vás to vôbec nebaví, takže určite, keď sa vám toto videjko bude páčiť a to akože táto séria alebo táto mapka, zanechajte určite like a mňa to podporí a bude natáčať tieto mapky ďalej, ďalšie a ďalšie videá. Takže máme 700 stoneu, 800 stoneu, no dobre, to rýchlo ide. Za chvíľu budeme mať aj milióny stoneu a ja budem určite na tej mapke rať aj off-screen, lebo ani mňa to nebaví, len čumie do telky a ako ja ťažím. Alebo do telky do počítača. Takže, ideme do tých upgrades, skúsiť to tam ešte raz hodiť. No, zobralo to, dobre. Takže teraz nám to na prvýkrát to zobralo. Určite odporúčam túto mapku zahrať si, lebo fakt je to mega mapka, fakt. Lepšiu mapku som ešte ani nevidel nikdy. Hral som strašne veľa map a ak sa vám bude páčiť táto mapka, tak môžete napísať do komentárov, že či chcete aj... Aha, mám nový kromp. Aha, železný os. A si zase nekope Nugget Miner. Nugget Miner, takže ak sa vám to bude páčiť, tak napíšte mi do komentárov. Môžem spraviť, keď si... Zobral to, jo. Môžem spraviť, keď chcete z touto sériu, že budeme preskúmať mapky. Môžete mi napísať aj meno, ako sa tá séria môže volať. Ja si nemám problém. Áno, a už nám padajú nuggety. Čiže vlastne to je akoby zlato alebo nuggety. Takže máme zlato. To je dobré, to je dobré znamenie. A my si vlastne ideme kúpiť nejakého toho helpera. Vlastne tu máme ironového. A to už budú možno aj za nuggety. Takže tu nám pracuje 9. A toto sa viac oplatí, lebo viac. Tu máme 6 a tu máme iba 1. Tak to sa asi viac oplatí. No poď. 7, 8, 9, 10, 11, 12, ja mám money. Takže nie money, ale stone. Takže poďme ďalej. No vlastne stone nám už padá moc dobre a je to moc rýchlo na ten stone. Vlastne už nám padá všetko. Aj stone, aj to. A za chvíľku budeme mať úplne strašne tej banke aj hviezdy a takéto. To bude úplne fakt mega. Aj pre vás, aj pre mňa, lebo to pôjde úplne taký kromp zlatý to bude a ten zlatý kromp bude tak rýchlo kopať, neuveriteľne. Takže určite sa teším na to. Takže máme tu nejaký, že... Mám stále krompač. Helper, aha, máme nového helpera. Takže ideme sa na ňo rovno kúknuť, že koľko nám stojí. A stojí nám 70 nuggetov, dobre, takže si ešte na ňo zašporíme. Aby nám to dávalo potom jednom nuggete, áno. Takže bude to už lepšie. Aby nám to dávalo potom jednom nuggete a máme 30 stoneu. Čiže stone ani moc vylepšovať nebudem. Ako hento nuggety, takže máme tých 50. Takže máme ísť do leperov. A nie, to až 70, umôlam sa vám. Takže rýchlo nakopeme. Tak, máme 70 nuggetov. Poďme do tých helpers a tu si kúpime toto. Ale môžeme si všimnúť, že táto ulica, akože vy si myslíte, že sú 4 a 5, ale to nie je len tak. Pozrite, aké to je dlhé. To je úplne mega dlhé. A to ešte aj malo by pokračovať. Takže to až potaj to a to idem rýchlo. Pozrite, jak to idem pomaly po zemi. A je to fakt mega dlhé.
Takže sa máte na čo tešiť, čiže keď to chcete prejsť celé, napíšte mi do komentárov alebo dajte like a už som to opakoval, takže budeme na to ďalej. Tak, 7000 stónov máme, až budeme to 10 000 a budeme kupovať nejakých tým minerov, alebo na to budeme volať miner alebo helper a bude to rýchlejšie zase. Takže zase máme 70 nuggetov a poďme si kúpiť ďalšieho helpera. Tak, máme už 2 helperov tuto na nuggety, takže už je to dobré. Vlastne, keď som na tejto mapke zistil, nezistil som to sám, zistil som to od jedného youtubera. Vlastne, takže prvom som sa zahraničným youtuberom, britským konkrétne, a strašne sa mi tá mapka začala páčiť. Tak si len však ukážete, stiahnem si to a uvidíme, čo to bude za mapku, ale zahral som si ju a nevidel som od tej mapky sa akože odtrhnúť. Už som hral a mal som už, a tuto som bol, niekde tuto. A strašne ma tá mapka bavila, som sa rozhodol, že začnem hrať odznova. A vlastne bude to lepšie. Vlastne zahráme si viac a možno aj viac vás to bude baviť. Takže máme strašne veľa stónu, ale teraz to ide strašne rýchlo, keď máme 20 pomocníkov. Takže preto si ich dáme minimálne 30. Takže 25 už máme, 26, 28, 29, 30. Tak a ešte stále máme stone, takže my si ešte troška ich dáme. Tak a máme aj 160 nuggetov. Dobre, a ešte 2. Takže máme 4 pomocníkov na nuggety. A poďme ďalej kopať. Neviem, čo znamená akože ten upgrade, lebo akože môžete si všimnúť, že ja mám stále tento kromp. A akože neviem, že čo to znamená. Možno to znamená, že pôjdu mi tie nuggety alebo tak. Že vôbec neviem. Ale môžete si všimnúť, že tie autori, čo túto mapku vytvárali, fakt sa s tým vyhrali, lebo toto, čo tu oni porobili, to nespraví hocikto. Napríklad ani ja by som to nevedel. Určite skúsim pohľadať, že ako to robili. Takže ak to bude nejaké videjko z toho, lebo možno ide, že tá chodba nie je len tak porobená. Aha, máme ďalšieho helpera. Pozrieme sa, koľko stojí. Určite 250. A 400. A to už je tento. Speciál, to nám bude dávať už 6. Čiže to sa tiež oplatí. A pôjdu nám pomačky frčať, lebo mám 18 000 týchto stónov. Tak, nás už nebudeme môcť kupovať, ale dáme si minimálne do stovky. To ja už spravím za kamerou, nebojte sa. A tam to bude pokračovať. Takže máme už 400, takže ešte dáme ešte nejakých 2x400 a ukončí to videjko. Takže poďme nuggety. Tak, máme 400 nuggetov. Takže kúpime si ho. Tak, máme prvého helpera a už nám to ide troška rýchlejšie, ako tedy išlo. Takže teraz nám to pôjde zase o niečo lepšie. A ten stone, ja nechápem to môžete spraviť, že ten stone je proste nekonečný. Neviem, či to je bug alebo tak. A potom si môžete všimnúť, že to sa na tieto bloky budú meniť počase. Potom sa to zmení na enderit a takéto sa na to bude postupne meniť. Takže to je fakt mega tiež prirobené. Akože teraz máme akože doby ironovej alebo také dačo, železo. Takže neviem, čo na to povedať. Takže máme už zase 400. Takže dáme ešte raz 400 a ukončíme toto videjko. Tak, máme dvoch a už nám tie nuggety idú fakt rýchlo. Takže ja to budem hrať určite off-screen, mňa to na tento diel strašne baví. A možno tento prvý ešte nebudem hrať off-screen, ale možno áno, možno nie. Ale asi nie. Až druhý diel, lebo mňa to nebaví hrať raz off-screen. Keď po prvom dieli mňa nikdy nebaví. Takže iba až po druhom, keď tak. Takže, máme tých 400. A ja vám ďakujem za pozornosť, že ste si kúkli toto moje krátke videjko z tejto mapky. A uvidíme sa u ďalšej tejto mapky alebo u iného videjka, ale určite u tejto mapky, lebo z tejto mapky budeme teda načať skoro stále ďalšie a ďalšie videjka. Takže, ale hovorím, dúfam, že sa vám táto mapka bude páčiť. Takže uvidíme sa na budúce. Ak sa vám to páčilo, zanechajte like, keď ste noví, tak aj odber a uvidíme sa na budúce. Čaute.